Dobrý deň, vítam vás na stránkach fblaunch.com v našom videotutoriáli, ktorý bude zameraný na vytvorenie a správne vyplnenie vlastností menu. To je prvý krok k tomu, aby ste mohli úspešne používať našu aplikáciu. V tejto záložke si definujeme typy vašeho menu. Menu môže byť raňajkové, obedové, večerné, to už je na vás, aké budete používať. Takže my si vytvoríme denné obedové menu, ktoré má začiatok vydávania o 11. hodine. Koniec vydávania si nastavíme na 15. hodinu, samozrejme u vás to môže byť iné. Potom je tu nejaká šablóna. Je to v podstate grafické zobrazenie tlačenej podoby vášho ideálneho lístka, ktorý si neskôr budete tlačiť buď na stoli alebo exportovať do PDF. My si tu vyberieme zatiaľ template, dajme tomu 2. Ak toto máme vyplnené, dáme odoslať. Ako náhle sme to dali odoslať, tu nám pribudol takýto štvorček, v ktorom môžeme, v prípade, že sme niečo robili zle, alebo jednoducho nechceme používať toto menu, môžeme ho zaškrtnutím a daním odoslať zmazať. Takisto si môžeme nadefinovať hneď aj ďalšie menu, napríklad nejaké večerné menu, ktoré takisto môže mať nejaký čas podávania od 18. dajme tomu do 20. hodiny. A takisto nejakú grafickú šablónu, dáme sa tu tiež template 2 a dáme odoslať. Teraz tu máme nadefinované dva typy denného menu, pričom prechádzame na ďalšiu položku, kde je typ menu. Tu vidíme, je tu denné obedové menu a je tu aj to naše večerné obedové menu. Takže my si zatiaľ zoberieme toto denné obedové menu a vyplníme si, môžeme, nemusíme, vyplniť hlavičku menu. Štandardne sa do hlavičky menu naťahuje názov vašej reštaurácie, logo a takisto dátum, odkedy dokedy platí toto menu. Videl som v niektorých reštauráciách, že majú v jedálnych lístkoch napísané rôzne veci, napríklad, že si tam zadefinujú takú vec, že majú káva počas denného obedového menu za 50 centov napríklad. Áno, to si môžeme takto uložiť, dáme odoslať a odteraz sa nám bude táto informácia ťahať stále do hlavičky pri tlači a pri publikovaní nášho denného menu. Takisto je tu petička, kde môžeme takisto dať nejaký text, napríklad ďakuje za návštevu. Dáme odoslať a tým pádom sa nám uloží aj táto informácia a bude sa nám tlačiť na jedálnom lístku. Tu si všimneme, ak sme teraz vybrali večerné menu, tak tento text sa nám stratí, pretože tu si môžeme zadefinovať nejaký ďalší popis v hlavičke, takisto v petičke k večernému menu. Ak nechceme používať večerné menu, teda budeme používať iba denné obedové menu, tak môžeme ho jednoducho týmto zakliknutím a stlačením odoslať, vymazať a ostaneme len to jedno naše denné menu. Čo sa týka týchto dvoch tlačidiel, tak je tu nový riadok, ktorým pridávame nové riadky, ktoré môžeme vyplniť, ale pokiaľ sme to klikli nechtiac alebo nechceme ich vyplňať, stačí dať zmazať riadok. Toto zmazať riadok platí iba pri pridaní týchto nových riadkov bez toho, že by sa to uložilo. Ak to máme uložené, potom musíme mazať cez túto záložku. Toto je zatiaľ odo mňa všetko k tejto záložke. Teším sa, že budete pokračovať ďalej na zoznam jedál, kde sa bude nachádzať ďalší tutoriál.